Dobré ráno, Uju. Jak vedúci? Jak vedúci? Tak povíš. Tak, čau vedúci. Dnes ste boli Vozidlo vedúci? tam píše všetko ako. Tu mi bol, ako marát, oni nikam. Kde u tomto? U vedúcom? Tam? Hej. Jak bolo? Na pokoju? Na pokoju, ne? Všetko. Lúka som spal. Však. Tá vedúca nie je dobré. My sme spali, ne všade. My sme vedúci. Tam by keď spali. Veľa bolo to. A sa tu sa spali aj na stanicu. Jo, tak Čes. keby dá to. Gabi, ignoruj. Keby dá to vedúci. Tam nieraz sme tu skončili. My tam skočili 100 raz. Na pokoju domu. Vonka spí, nie na... Vonka? Hej. Ite, nie? Tak, po zvonku je. A vy ste spolu? Vy ste spolu, či ne? Ne. Ne? Ale môžete byť. Ale môžete byť. Môžete byť. Už.